Tak, pred vchodom, alebo tak. Čo som povedal? Tak ideme uloviť nejaké kurvy, ne? Pojďte sem. Dneska je dobrý večer a akurát je teplo. Je. Čo? Čajka. Luka, vidíš ju? Počkaj, nevidím. Svetlo musím zapnúť. Mi to nesvieti. Počkaj, svieti to? Nesvieti. Hej, no moment. Chod na to oči, alebo jemu svieti do ksichtu. Poď, slečna. Slečna. Dobrý deň, slečna. Čo vy? Jak sa máte? Ahoj. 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 Čo by ste radi, chlapci? Maybe you want kures. Čo? Čajka. Viete, čo je plťka? Vím, čo je plťka. Áno, tak môžeme ísť na to. Môžeme ísť na to? Ste traja? OK. Chcete nahrávať? Slovensku. Tak Kľudne to natočíme, v pohode. Chcete nahrávať? Za koľko? sa ukáže výpadok. No poď, ukáž nám niečo. Poď. Ukáž sa. Dobre, to potom. Ukáž sa. Dobre. Nebudeme platiť za niečo, čo nevidíme. Ale viete. No poď. Ale pekne, predveď nejaké zboží. Dobrá je. Lačo, ale mŕte. Fešná si. Ukáž ešte niečo. Na ne pozerajú. Zavrt zadkom. Majú ale na tých zahraničných. Počkaj. Musíme ho chytiť. Táž ma trvala. Utekol. Zavrt zadkom pre mňa, poď. Poď, zlato. No, poď zatancuj mi. Dávaj, predved niečo. No, predved niečo ešte moja. Zavrt zadkom. No poď. Ježiš, ale ne tak z hurta. Dobrá si. Čo? Dobrý je. Hlavče more. Fakt 2 eury. Za chytenie, alebo za koľko? Poď zavrt zadkom, poď rýchle. Dobrá. Počkaj, kam ideš? Hej, nechoď ešte. Chlapci, práve som sa tučne ujebal. Vôbec nebola kurva. More, však malá kokot. Ježiš, taká polmetrová cítka. More, ruky preč. Jak si to zistil? No zistil. Fuj.